Toto je moja rukavica menom QX Glow Think a dnes vám ukážem, ako som ju vyrobil. Má 4 elektrické funkcie, ktoré pochádzajú zo 4 predošlých vylepšení na Nerf pištolky, ktoré som v tomto videu vytvoril. Ako automatické strieľanie cez tlačidlo, automatické priťahovanie náboja a potom mierenie laserom a skopom na jednej pištolke. No, ale to sú len 3 vylepšenia. To posledné 4. si vyrobíme v dnešnom videu tiež. Čaute ľudia, moje meno je Unik, vítajte na kanáli Unik 123. A dnes si vytvoríme Nerf pištolku, ktorá má v sebe zabudovanú automatickú ostrú čepel. A potom si urobíme ešte spomínanú Nerf rukavicu. Nejdem to zdržovať, napíšte dole do komentáru, čo ste mali na obed, zanechajte like a odber a tuto je naša pištolka s čepelou. Takže teda čepel. Na našu čepel budeme potrebovať 6 vecí, pokiaľ počítam aj pištolku. Takže ako som povedal, prvá vec pištolka. Vysokorýchlostný motor, tento je tak strašne moc vysokorýchlostný, že by sa dal použiť v drone. Čepel z lamacieho noža, rovnako ako aj minulé, tak úplne miniatúrnu baterku, tlačidlo a spinku, ktorou tu čepel zastavíme. Do toho ale nepočítam taviacu pištol. Ako prvé si ideme všetko nalepiť na našu pištolku. To znamená, že urobíme dizajn. Navrhneme si, kde bude motor, kde bude čepel, baterka, spinka a tlačidlo. Náš mechanizmus mám zalepený, normálne to funguje, nemám síce tam ešte ani tlačidlo, ani baterku. Takže teraz si tam ideme pripevniť to tlačidlo a baterku a potom už to nejak bude fungovať. Obmotám kábel okolo tlačidla. Poslednú hodinu svojho života som na tom pracoval a mám to teda hotovo. Tá konštrukcia vypadá fakt hrozne, ale nenechajte sa odradiť, funguje, toto je hlavné. Možno tomu ešte urobím nejaký ten dizajn, lebo keď zmačknem toto tlačidlo, tak táto tu čepel sa veľkou rýchlosťou otočí a vypadá to asi nejak takto. Tým pádom s tým napríklad môžem katovať veci, alebo to môžem využívať ako katapult. Ale to lečelo dobre. No nič, vráťme sa k téme. Myslím, že som to nerobil dlho, takže predpokladám, že ste tak na 2. minúte videa. Tým pádom si to ešte ideme otestovať. Čo? Neviem, čo som tým chcel povedať, ale proste ideme na testy. Ospravedlňujem sa, pokiaľ je horší zvuk, mikrofón mám tuto, lebo držať ho takto v ruke a robiť dve veci naraz by nebolo úplne dobre. Mám tu teda náš terč, ktorý si ideme tráfať. Našu pištolku tu máme tiež. Nabijeme si našu pištolku, vystrelím náboj a hneď ako ho vystrelím, tak musím seknúť priamo sem. Takže test číslo 1 o 3, 2, 1. O tomto sa baviť nejdeme. Pokus číslo 2. Pokus číslo 4. Takže tak, kde tuto som začal, tuto to trošku išlo kostrbato, ale tuto úplne nádherný rez. Ideme na niečo ťažšie. Ďalší test spočíva v tom, že vlastne nejdem využívať moc takto strieľanie, ale idem používať hlavne túto tu čepel. A verím, že dosť vás pozná hru menom Fruitmaster, kde budeme musieť sekať nožom ovocie. Môj quest teda je vyhodiť tento tu banán a vo vzduchu ho preseknúť. Pokus číslo 1 o 3, 2, 1. Ale musím to dať. Easy. Rozsekol som banán presne na polku a bolo to celkom v pohode. Posledný test bude úplne jednoduchý. Mám tu túto lepiacu pásku, ktorá bude tuto zavesená. Proste ideme otestovať, či sa s tú pištolku aj cez to dá mieriť. Ale aby to aj tak nebolo také ľahké, tak sa k tomu ešte tá lepiaca páska bude točiť. Pokus číslo 1. Tak nič. A Nerf rukavica. Poďme si prebrať všetky 4 funkcie. Základ je teda Nerf pištolka, ktorá strieľa cez tlačidlo. Tam bude tento tu motor, ktorý bude mačkať spúšť. Ďalej mierenie. Mierenie bude urobené cez trubičku. Ale to nie je to, o čom sa bavíme. My sa totiž bavíme o mierení laserom. Stačí sa pozrieť, kde je laser a tam pištolka vystrelí. To bude proste len malé svetlo, malá LED dioda, ktorá bude smerovať lúč svetla na miesto dopadu náboja. Ďalšia funkcia, priťahovanie náboja. Asi viete, ako funguje naviják. No, tak takto bude fungovať. Rýchly motor, ktorý na špagáte pritiahne náboj. A posledná funkcia menom automatická čepel. To vysvetľovať nejdem, lebo ste to videli tak pred minútou. Je toho veľa. Už aby som začal. A teda prvá vec, ktorú budeme na rukavicu potrebovať, bude rukavica. Ďalej na to, aby tá rukavica strieľala, tak budeme potrebovať samotnú pištolku. Ďalšia vec, ktorú budeme potrebovať, tak je tento tu náboj, ale iba jeden, lebo ďalšia vec, ktorú budeme potrebovať, tak je motor, ktorým sa bude ten náboj priťahovať. Ďalej sme si minule vytvorili laser a scope. A teda posledná vec, čo sme si vyrobili minule, tak bol automatický strieľač. Tým pádom budeme potrebovať motor, ktorý bude našu pištolku zapínať. Za to dneska sme si vytvorili túto tu čepel, ktorá sa samostatne vyndáva, tu použijeme tiež.
Samozrejme na to, aby to všetko fungovalo, tak budeme potrebovať baterku. Ja som zobral túto obrovskú. Je obrovská, ale ja ju budem mať pripevnenú takto tuto. A potom posledná vec, ktorú tu budeme všetko zapínať, tak sú tieto tu 4 posledné tlačidlá. Tie tlačidlá budem mať takto tuto na ruke a budem ich postupne môcť zapínať. Celkovo máme 3 motory, jednu ledku, 4 tlačidlá a baterku. Budeme pracovať s touto tu fóliou, na ktorej bude nalepená pištolka, budú na nej nalepené tlačidlá, motorčiky a všetky ostatné veci. Najprv si teda z fólie vyrežeme všetky platformy, ktoré budeme potrebovať. Jedna bude tuto, ktorá bude na baterky, tuto na našu pištolku, tuto na tlačidlá. Hotovo, mám túto jednu, ktorá je na ruku, potom mám túto tu, ktorá je na zápestie. A potom tu mám na ukazovák. Teraz idem dať kábliky na naše tlačidlá a potom zoberiem tieto tu veci a pripevním ich na našu rukavicu. Hotovo, mám tú nádhernú rukavicu, strašne sa mi páčia tie tlačidlá, že to vypadá tak futuristicky. Teraz vlastne zoberiem baterky a pridám ich sem. Hotovo, baterky tu mám, to je úplne najjednoduchšia vec, ktorú som zatiaľ urobil. Teraz čo sa ide diať, tak idem urobiť obvod, ktorý bude zapínať túto pištolku. To znamená, že si na ňu pridám motor. Pištolka teda bude takto tuto a bude na nej pripevnený ten motor, ktorý ju bude mačkať. Bum. Akože jo, je to veľké. Ty koky. Ale toto je proste... To je super. Takže naša trubička na mierenie a potom trubička na mierenie laserom. Ja si sem teraz idem nalepiť a potom pokablikovať káble. Hotovo. Začína sa tam nabalovať viac a viac vecí, ale potom to ešte všetky tie káble vlastne trošku upravím. Čo som už testoval, tak mierenie je celkom dosť presné, môžem namieriť tam a strelím do toho. A to isté aj s tým laserom, keď teraz vlastne zhasnem. A napríklad keď svietím na ten kvetináč, tak sa trafím do neho. Jednoduché. Od teraz idem vytvoriť najťažšiu časť, čo sa týka vlastne tohto tu mechanizmu, že kde to napchám a to je vlastne tento tu motor. No nič, idem tam prijať toto. Mám to všetko zalepené, pokablikované, tým pádom keď zmačknem toto tlačidlo, tak sa na motor začne namotávať tento tu špagát a tak to vlastne aj bude fungovať, že vystrelím a môžem pritiahnuť aj náboj. Teraz vlastne idem vylepšiť všetký obvod, ktorý tu mám, idem to všetko polepiť, nech je to trošku menšie, lebo vidíte, že to z toho trčí strašne moc káblikov. Potom už vlastne len pridáme ten nôž, urobíme nejaký ten dizajn a bude aj hotovo. Hotovo, náš kreatívny výcud máme hotový a teraz ideme na poslednú vec, ktorú si tam budeme potrebovať pridať a to je táto tu čepel, ktorá sa bude automaticky vysúvať. Keďže motor na priťahovanie je tuto, tak čepel bude tuto. Akože čaká sa, že tá rukavica bude veľká, hrubá, všetky tieto veci, ale až takto, aby ste si ju dali dole, tak je to celkom ťažké, ale nasadzovanie je úplne primitívne. A keď vám ukážem vlastne, ako by sa to mal používať, že všetky tie veci za sebou, tak úplne jednoducho je to od zhora dole, že najprv zapnete laser, vystrelíte, pritiahnete a potom, aby ste nechceli riešiť náboj, tak iba otvoríte čepel. Namierim, strelím, pritiahnem a otvorím nož. A reálne akože je to celkom extrémne zábavná vec. Mám taký pocit, že som o tom hovoril veľa, takže teraz ideme na testy. Testov bude celkovo 5, ale posledné 3 testy počítam ako jeden. Prvý test sme už urobili a to je vlastne otestovanie všetkých funkcií za sebou, ale otestujeme si ich tak, aby to bolo viac vidieť pre vás. Ako test číslo 2 bude vlastne to, že všetky pištolky, čo sme kedy robili, ktoré sú všetky v tomto tu veľkom jednom mechanizme, tak si v jednom väčšom teste otestujeme hlavnú vec, ktorú sme na tej pištolke testovali. A posledný test bude proste vonku. Takže teda ako prvé si ideme otestovať všetky veci, ktoré táto rukavica ponúka. Na to, aby sme vystrelili, natiahneme kábel a hneď môžeme strieľať. Ideme proste jedno tlačidlo, druhé tlačidlo a tretie tlačidlo. Teraz idem takto sem k vám a ideme si namieriť napríklad na náš obraz. Strelíme a môžeme si teraz pritiahnuť našu košelu. Tak asi úplne nie, ale pritiahli sme aspoň ten náboj, to je hlavné. Ideme urobiť všetko dokopy. Ale má to jeden háčik, musíme to urobiť za čo najkratší čas. Pokus číslo 7 o 3, 2, 1. To sa počíta. Akože cez zimu som tu nemal svetlo, ale toto je až moc. Ideme otestovať mierenie a celkovo používanie vo vonkajších podmienkach. Ako prvé ideme z rozbehu trápať terč. Úplne primitívne. Ďalší test, ktorý by som chcel skúsiť a je tiež spojený s terčom, budem strieľať rovnako ako teraz, len trošku inak.
Terč je hen tak na zemi, bude musieť bežať, odraziť sa od hentej kocky, vyskočiť a trafiť ten terč vo vzduchu. Here we go! A teraz ideme na jednu z vecí, ktorej sa bojím. A to bude to, že si ideme skúsiť s týmto urobiť kotrmelec. Máme tu provizornú žinienku, ideme skákať parakotúle. S tým, že toto tu monštrum bude mať na ruke. Ale každý krát, keď ten parakotúl dáme, tak sa zväčší level. Celkovo bude 5 levelov. Keď ich všetky zvládneme, tak táto tu vec prežila. Prvý level bude normálny parakotúl a potom každým levelom budeme pridávať tieto tu kocky, cez ktoré budeme musieť skákať. Tým pádom budeme mať na konci obrovskú väžu, cez ktorú budeme musieť preskočiť. Jak nič. Predstavujem vám level 2. Jak nič znova. Parakotule som dosť dlho nerobil, takže tohto sa celkom bojím. Level 4. Tak tento nebol pekný, to bol priamo na chrbát. Ten bol dobrý. A teraz ideme na jedného veľkého obra, level 5. To nejde. Kuky. Teraz som si skočil hlavou na ruku. Našťastie som ju nepolámal. Tento tu motor funguje, tento tiež funguje, svetla tiež fungujú, len to nie je vidieť na slnku. A tento tu meč tiež funguje. Jo! Ja to beriem ako úspech. Aj ja. A ja by som vás chcel vyzvať, pokiaľ máte hociaký nápad, kľudne absurdný o tom, čo by som mal robiť v ďalšom videu, tak ho napíšte dole do komentárov. Pokúsim sa ho nejak zrealizovať a vytvoriť v ďalšom videu. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, zanechajte like, pokiaľ ešte nemáte, tak aj odber, videa vychádzajú každú nedeľu 14:00, napíšte pekný komentár, s vami bol Unix z kanála Unique123 a vidíme sa zase o týždeň. Alebo pokiaľ vás zaujíma prvý diel s nerf pištolkami, kliknite sem. Alebo Lego Unique, čo je moja zatiaľ dvojdielna séria, kde vyrábam svoju vlastnú elektrickú kategóriu Lega. Čož keď vás zaujíma druhý diel tejto tu srandy, tak kliknite sem. Tuto mi môžete dať odber, tuto máte zoznam všetkých mojich vlogov a napíte sa vody. Voda je veľmi dôležitá.